Olimpia Lublana neinkasovali ani jeden jediný gól. Martin Chudý si pripísal 5 úspešných zákrokov a Spartak Trnava si odváža do budúco týždňovej odvety skvelý výsledok. Strávnika slovinského šampióna Olimpia Lublana doma prehrala s trnavským Spartakom 0-2. Pozeráme sa na jeden z dôležitých zákrokov Martina Chudého v priebehu druhého polčasu. Napokon Trnavčania napriek tomu, že hrali od 29. minúty bez vylúčeného Martina Tóta, zvládli úvodný zápas bravúrne podľa Jozefa Kožlaja, alebo aké je hodnotenie? Určite jasné. Ja si myslím, že Trnava podala skvelý výkon. Vlastne hrali hodinu o 10. a ako to presne som očakal, že budú hrať takýto štýl a vlastne im to vyšlo. Darilo sa im proste. Poďme si ešte raz rekapitulovať oba gólové momenty, ktoré sa zrodili v prvom polčase. Najskôr situácia, z ktorej rezultoval pokutový kop. Kopal ho Marek Bakoš. Po faule na Martina Tóta v 16. Bakoš úspešne premenil penaltu strelou do stredu v ránky Olimpie Lublana. A potom po vylúčení Martina Tóta, ktoré prišlo o 6 minút neskôr, sa následne o ďalších 6 minút dokázal presadiť ďalší hráč, a to konkrétne domáci, ktorý strelil alebo poslal loptu do vlastnej siete. Bol to Ilič, ktorý po centri práve autora prvého gólu upravil na 0-2 pre trnavský Spartak. Čakali sme, čo vymyslí Lublana v druhom polčase, ale realita bola taká, že dlhé minúty domáci neukázali smerom dopredu to prakticky nič, pretože hrali presilovku. Potom v 60. minúte prišlo striedanie domáceho trénera, ale na tej gólové šance sa muselo čakať veľmi dlho. Prečo? Čím to bolo? Ten druhý polčas bol logicky, bol, že mali hernú prevahu. Vlastne, dá sa povedať, že obliehali branku, ale do tých šancí sa nevedeli dostať až potom po tom vystriedaní. Tak mali nejakých 2-3 šance, kedy pomohol veľmi brankár Chudý a vlastne aj on nakoniec si trošku zachytal. Ale Trnava hrala veľmi dobre v obrane. Veľmi dobre sa zabezpečovali, veľmi dobre sa presúvali a dá sa povedať, že okrem tej 5-minútovky vlastne Olimpia Lublana nemala nič. Nemal si určité obavy, či Trnava fyzicky to zvládne? Pretože vieme, že Radoslav Latal často čaká so striedaniami, že vie, že to, čo má na ihrisku, je naozaj to najlepšie. Musím povedať, že som mal, ale zvládli to. Zvládli to a úplne v pohode. Takže mal som obavy, lebo predsa len tých zápasov už majú v nohách strašne veľa na to, ako sú zvyknutí hráči Trnavy hrať. Ale zvládli to. Zvládli to. A dokonca mohla tam byť ešte korunka v podobe tretieho gólu, keď mal šancu Janco a potom aj Erik Rendel. Trnavčania už v minulé sezóne sa prezentovali takýmto spôsobom hry, takým pragmatickým prejavom snaha o dobrú defenzívu. El Maestro odišiel, prišiel Radoslav Latal. Je tam badať možno predsa len nejakú zmenu, alebo je to presne tá istá Trnava, čo v minulé sezóne? Že pokračuje v tom a je to aj pre mňa prekvapenie, že pokračuje ešte, by som povedal, lepšie tá Trnava, hlavne v tej Európe. No, v tej našej lige to bude mať trošku ťažšie, ale v tej Európe im ten spôsob hry im veľmi vyhovuje a prináša aj výsledky. Zopár hráčov odišlo po sezóne, prišli noví, prišiel Erik Render, teraz najčerstvejšia posila Bakoš, prišiel Rada do stredu poľa. Určité zmeny tam nastali, ale zdá sa, že tá chémia jednoducho funguje v tom tíme. Jasne, ale títo hráči presne do toho zapadli. Erik Render je veľká posila, Marek Bakoš tiež veľká posila. To sú skúsení hráči, ktorí tomu mužstvu pomohli. A ešte k tomu, že sú Slováci, takže to je také plus. Dnes sme sledovali Trenčín, ktorý má viacero zahraničných hráčov v zostave. Naopak dnes Trnava dokonca istý čas sami Slováci. V druhom polčase prišli najskôr Oravec, potom aj Janso. Zapadli do tej schémy. Áno, určite. Aj oni pomohli. Ja si myslím, že to bol taký jednoliatý výkon. Celé mužstvo hralo veľmi dobre. A tak určite 2-0 vonku sa nevyhráva každý vlastne v postupe do Európskej ligy, takže musíme pochváliť Trnavu za skvelý výkon. Áno, keď sa pozrieme na Trnavu, tak vlastne v zápasoch u súperov v tejto sezóne Európskej ligy neprehrala ani raz, remíza s Mostarom, potom výhra vo Varšave, remíza s Trnavou z SD Belehrad, takže zdá sa povedať,